Vážení priaznivci zborového spevu, tu v našej skúšobni pre vás Slovenský filharmonický zbor pripravuje koncert, na ktorom odznie výber z Rachmaninovho celonočného bdenia o Magnum Mysterium španielského autora Javiera Busta, cyklus troch krátkych skladieb Lukáša Borzíka a monumentálny cyklus epigrafy skladateľa Evgenia Iršaja. Tento koncert si budete môcť pozrieť na stránke stream.filharmonia.sk už túto nedeľu 25. apríla o 16. hodine. Tešíme sa na vás.